Firma Babica SRO pôsobí na slovenskom trhu od roku 1991. Zaoberá sa obchodom a poradenstvom v oblasti hnacích remeňov a remeňových pohonov. Na slovenskom trhu zastupuje nemeckú firmu Tagex, ktorá sa zaoberá distribúciou najlepších valčekových reťazí, klinových a hnacích remeňov a remeňov pre kombajny dodávaných pod značkou Tagex a gumenných pásov pre minibagre a zemné stroje Dongil. Skladové zásoby tovaru vytvára firma Babica podľa skúseností tak, aby bolo možné okamžite uspokojiť väčšinu požiadaviek na dodávku tovaru. V súrnych prípadoch sú pracovníci firmy pre zákazníkov k dispozícii na telefóne aj mimo pracovných hodín.